Pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť sadu týchto dvoch dráčikových vešiačikov, ktoré ponúkame, ako som spomínal, ako sadu dvoch kusov. Sú vyhotovené z plastového materiálu, kedy sú doplnené o tieto háčiky, ktoré sú z nerezového plechu, ktorý je dostatočne pevný a tvarovo stály na to, aby sme na ňom mohli zavesiť aj nejaké ťažšie veci alebo nejaké veci, ktoré by mohli plastový háčik poškodiť. To upevnenie na hladkú plochu je pomocou týchto veľkých lepiacich ploch, ktoré sú v podstate, dalo by sa povedať, že cez celú zadnú stranu, takže tá plocha, ktorou drží ten vešiačik, je veľmi veľká, čo umožňuje zavesenie aj ťažších predmetov. Tá inštalácia je samozrejme jednoduchá, kedy tú lepiacu časť odkryjeme a následným pritlačením zalepíme a pritlačíme a je vešiačik pripravený na použitie.